ja som predtým 15 rokov bol vývojár, inžinier hej, to bolo mal som svoj pracovný stôl a maximálne som sa bavil s kolegom vedľa, aj to len niekedy hej, keď bola chuť keď bola chuť, hej, hej mať len niekoľko zákazníkov a veľmi limitovaný počet zákazníkov veľmi limitovaný počet produktov je síce efektívne, že traja ľudia to vedia spraviť ale nemusí to byť dlhodobo udržateľné, lebo ten zákazník povie, že a vlastne už nejdeme od vás kupovať kamery, ideme od niekoho iného kupovať kamery, už neviem pre aké príčiny, alebo zatvoria tú celú divíziu a tak ďalej, predajú to niekomu a on z nejakých vnútro príčin napríklad začne kupovať japonské kamery, len kvôli tomu, že sú japonské, tak vlastne by to celé mohol položiť ten, ten biznes, biznes zo dňa na deň. A vtedy sme sa tak spojili s jedným našim uh, bývalým, akože nie kolegom, ale s, kým, s bývalým partnerom, že my sme prosperujúca firma, samozrejme, máme akože, do, dobré čísla, ale ja som si tak povedal, že to není dôvod na tom, aby sme sa na to vykašľali. Hej, že proste ja chcem vedieť pol roka dopredu, rok dopredu, ako na tom sme, kde ideme dole, kde ideme hore, do čoho vieme investovať, do čoho nevieme investovať tak tuším ako ten Ford si mal, že, že proste on potrebuje mať napríklad taký balans, aby na 12 mesiacov mal na výplaty každému zamestnancovi. Mm -hmm. hej, nemôže žiť zo dňa na deň, proste to je zodpovednosť, máš tam akože kopu ľudí. Hej, proste. Ja som veľký optimista a vidím to veľmi pozitívne, úprimne povedané. Zase nemôžem hovoriť asi za všetkých, z mojej pozície sa to, to možno ľahko povie, ale viem si to aj porovnávať možno s nejakými aj, aj s nimi našimi nemeckými partnermi a tak ďalej. Viem si porovnávať úroveň byrokracie, zložitosti procesov, daňového zaťaženia, možnosti pracovnej síly, ktoré sa tu nachádzajú. Už len tieto veci, keby som porovnal nás napríklad s našimi nemeckými partnerami, tak my sa to máme báječne. V dnešnej časti Inside from Business by som rád privítal Michaela Klimkoviča zo spoločnosti Xima. Ahoj. Ahoj. Zdravím ťa, som rád, že si našel čas a teda ako by si sa predstavil aj aj svoju firmu. Čím sa čím sa zaoberáte? Čo je váš hlavný biznis? Tak na naša firma sa zaoberá taký klasický prostý introduction vývojom, výrobou a predajom uh -huh. kamier. Tie kamery sú vysoko špecializované. <clears throat> Myslím si, že v svojich segmentoch sú jedny z najlepších na svete. My som vlastne na to aj fokusujeme, na špecializované segmenty. Používajú sa v rôznych častiach vlastne aplikačných, sú tu vedecké, sú tu industriálne, panoramatické snímky, nájdeš naše kamery vo vesmíre, pod vodou, proste v továrniach, takže všetky takéto veci pokrývame také špecialitke, kde nejaká jednoduchá lacná kamera kvázi sa nepresadí, že potrebuje mm -hmm. tam nejaké fintičky spraviť, alebo nejaké <coughs> dorobenie, alebo naopak sa sústrediť na malý rozmer, alebo vysoký výkon, vysoké frame ratey, a malú spotrebu, tak vlastne všade tam vieme zabudovať s našimi unikátnymi riešeniami. Uh -huh. A tie, tie, tie mená, pre ktoré predávacie, alebo teda tie, tie firmy, ktoré tieto kamery využívajú? Uh -huh. tam... My sme vlastne B2B business, takže uh -huh. business to biznes, takže nepredávame na Amazone naše kamery. <coughs> Je to skôr mierené na integrátorov alebo na nejaké väčšie firmy, kde zvyčajne sú ďalšie vývojové týmy, uh -huh. ktoré naše kamery integrujú do tej svojej aplikácie. Aj, takže my neveríme, máme špeciálnu kameru spolu s helmou pre toho astronauta alebo proste spolu s nejakým pohonom pre podmorský svet alebo spolu s nejakým, s nejakým uh, pneumatickým stlačadlom pre pre industriálne použitie, my vyrábame len tú kameru, to samotné jadro, ktoré zaznamenáva videopotok a prenáša ho, povedzme, do počítaču a potom tí integrátori na opačnej strane to integrujú do toho svojho finálneho produktu, či už je to nejaký vizuálny trenažér alebo nejaký hologram, alebo tie rôzne vedecké, či tam už proste fotia transparentné myši s tým a tak ďalej. Takže tí naši zákazníci vlastne spadajú do kategórie business to business Uh, je to veľká škála integrátorov, sú to startup projekty, sú to univerzity, sú to aj tie, tak povediať, tier one companies, čo to sú nám všetkým na ušiach, takže Google, Facebook, Disney a tak ďalej, to, to, Apple, to neznamená, že Apple má našu kameru vo svojom notebooku, to je niečo úplne iné samozrejme, ale veľmi často používajú na naš, naše kamery na nejaký vnútorný vývoj, výskum, potrebujú niečo odmerať, nafotiť, nejakú rýchlu sekvenciu a tak ďalej. Oni tam vlastne tieto veľké spoločnosti tiež majú u seba veľmi veľa rôznych výskumných častí, ktoré, ktoré sa zaoberajú nejakým výskumom a my potom s tou, s tou jednotlivou bunkou kvázi spolupracujeme. Uh -huh. Takže keď, keď sa bavíme o Apple, akože nevoláme si s tým kukom, alebo neviem, kto tam je, je <laughs> proste zvyčajne je to trošku, trošku nižšie a nie, niekedy spolupracujeme aj s viacerými členmi alebo takýmito vecami, vnútri tej veľké organizácie, ktorí sú od seba nezávislí, ani o tom nevedia, že proste, že, a vy ste spolupracovali s nimi, aj my veľmi radi tam šírime také dobré meno, takže to je tiež taká naša nejaká biznis stratégia, že keď, keď máme úspešný projekt s jednou časťou tej veľkej firmy, tak sme veľmi radi, keď, keď, keď šíria pozitívne skúsenosti aj ostatným, keď, keď ostatný nejaký iný tím za obedom si to tak predstavujem, si môžu vymeniť a že keď oni zase majú nejaký iný projekt, čo chcú vyskúšať, tak aby nás kontaktovali. Uh -huh. To bolo k tým, že čo je ten produkt a možno kto sú tie veľké mená tých, tých vašich klientov, ale ako tento príbeh vlastne začal ste firma, ktorá je na Slovensku alebo teda vyvíja na Slovensku, radovo sa hýbete obratovo niekde okolo 15 miliónov a ako to začalo, kde ten príbeh začal? tak ten príbeh je relatívne dlhý, ono um, to celé začalo v 92. roku. Uh, um, vtedy vlastne vznikla firma Soft Hard Technologies, uh, um, bol to taký tiež startup, a, a po, na koľko, ja, ja si tak, tieto veci tiež pamätám skôr historicky, vtedy akože ja. som um, um, končil škôlku, <laughs> tak povediať, <laughs> takže skôr z takého rozprávania rodičov o známych. Ale vlastne tá firma vznikla tak ad hoc, že vtedy sme nerobili kamery, boli to šikovní inžinieri, ktorí sa venovali hoci čomu, čo vlastne im bolo pochutí a čo dokázalo nejak generovať získ a podporovať svoje rodiny a tak ďalej. Takže tie historky kuchynské, čo počúvam, tak hovorili, že opravovali monitory, nejakú elektroniku. Potom taký väčší projekt, čo sa presadil, bola spolupráca s jednou švédskou univerzitou uh -huh. a s jedným profesorom. Tam robili vlastne kryštalografiu, nejaké inverzne furierové transformácie a neviem čo. Uh -huh. to, to nie je môj obor. Presne tak, <laughs> <laughs> ani ja v tom nie som špička. Takže takýmto rôznym všelijakým veciam sa, sa venovali, hlavne to boli šikovní ľudia, technologicky zdatní. A potom CCA v 96., keď ke ke si správne po po pamätám z tých rozprávaní. Sa, sa tým istým štýlom, takým nejakým podnikavo technologickým vrhli aj na nový odbor, čo boli kamery. Vtedy začali uh, byť dostupné senzory, predtým si to tie firmy tak nejak schovovali, keď tomu rozumiem správne, uh, pre seba, tie, tie veľké ne, Sony, Panasonic, Kodak a tak ďalej, oni síce mali senzory, boli v kamerách a tak ďalej, ale ty ako človek si ich nemohol kúpiť, že chcem si spraviť vlastnú kameru. A v tom 96. vlastne také niečo sa pritrafilo, že už sa dali kúpiť aj bežne, tak, tak vlastne naši inžinieri sa do toho vrhli a že však spravme kameru, tak spravili taký nejaký mock-up z toho celého, nebali sa toho, vlastne tá, kamera z rozprávania zase mala na miesto mechaniky, mala vlastne krabicu od topánok, len aby to niečím zakryli, aby proste tam ne nešlahalo svetlo z rôznych strán, takže bol to vyslovene takýto mock-up. A celkom dobre sa to zadarilo, celkom dobre sa to chytilo, na, na zopár výstav s išli. A, a vtedy sa začala veľmi uh, úspešná, dlhodobá spolupráca s niekoľkými zákazníkmi, uh, čo boli, povedzme, tier one v scientific obore, takže vlastne Olympus, CIS, mikroskopia a tak ďalej. Uh -huh. uh, takže vlastne pre nich sa, sa vyvinulo niekoľko kamier a dodávali sa pod takým white labelom, kvázi, ako čisto OEM product, produkt a používali sa vlastne v mikroskopoch. Takže ke keď, si predstavíš obyčajný mikroskop, vtedy to začalo byť také populárne, že namiesto toho, aby sa tam laborant pozeral do toho, tak vlastne sa zhora hora pricapil ešte kamera, asi nejaké zrkadielko alebo čo, a vlastne dalo sa aj snímať to, čo vidíš bežne pod mikroskopom, uh -huh. aby sa to zaznamenovalo, aby sa to dalo ľahšie prezentovať a tak ďalej. A tých mikroskopov je veľa, samozrejme, takže aj tie, tie kamery fičali. <coughs> v tisíckach sa to pohybovalo, tých kusov predaných. Bol to veľmi efektívny biznis, lebo fakticky traja štyria inžinieri, proste spolupracovníci, tých modelov bolo málo, zákazníkov bolo málo, sales vlastne ne neexistoval, marketing neexistoval, len inžinieri proste robili kamery predávalo sa to ďalej, tam sa to integrovalo a bol celkom dobrý biznis. A... takýmto spôsobom vyvíjali sa nové modely a tak ďalej. Vy... Takýmto spôsobom to fungovalo povedzme ďalších 10-15 rokov. Uh, takže všetci boli šťastní. Ale tak na prelome 10 ročia v roku 2010 uh, sme začali tak mať taký pocit uh, vo firme, že um, ten model nemusí byť veľmi stabilný alebo dlhodobo udržateľný. Aj že mať len niekoľko zákazníkov a veľmi limitovaný počet zákazníkov, veľmi limitovaný počet produktov je síce efektívne, že traja ľudia to vedia spraviť, ale nemusí to byť dlhodobo udržateľné, lebo ten zákazník povie, že a vlastne už nejdeme od vás kupovať kamery, ideme od niekoho iného kupovať kamery, už neviem pre aké príčiny, alebo zatvoria tú celú divíziu <coughs> a tak ďalej, <coughs> predajú to niekomu a on z nejakých vnútro firemných príčin, napríklad začať kupovať japonské kamery, len kvôli tomu, že sú japonské, tak vlastne by to celé mohol položiť ten, ten biznes, biznes zo, zo dňa na deň. A vtedy sme sa tak spojili s jedným našim uh, bývalým akože, nie kolegom, ale z, uh, s bývalým partnerom, ktorý vlastne sa veľmi silno angažoval aj v tom prvotnom uh, presadení našich kamier v 96. roku a tak ďalej nás tak tlačil dopredu a vlastne on bol z tej opačnej strany, že on mal tú integrátorskú firmu, ktorá sa zaoberala mm -hmm. softverom, ktorá spolupracovala uh, s tými ostatnými firmami ako CIS a Olympus. Uh, takže my sme ho poznali už 10 ročie, možno už 15 rokov odtedy. A, on medzi časom z tej integratorskej firmy odišiel, tam bol majiteľ, odpredal to, venoval sa, on je, on je taký obchodník, hej, že, to, to, čo my sme nikdy nemali, tak, tak on bol na, tam, tam vlastne mal svoje kráľovstvo. A on došiel s tým, že chlapi, počúvajte, akože vidím, že, že nie ste moc komfortní s tým, že to predávate čo keby sme to trošku prerazili. Začali sa vtedy vyskytovať nové technológie, takže nám sa to celkom dobre spojilo vtedy prešla, vyšla USB 3 interface, takže vysokorýchlostný a zároveň taký, že ktorý si našiel v každom počítači. Začali sa so vtedy presadzovať CMOS senzory, technológia, takže začali vychádzať prvé industriálne CMOS senzory. Takže bol to také do, dobré obdobie rozšíriť portfólio, tieto novinky a zároveň preraziť vlastne v, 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 s inými klientami. Takže pán pán sa založil na nemeckej strane, vlastne ten integratorská spoločnosť bola v Nemecku, no on na tej strane založil takú marketingovú, salesovú, v tom, čo on sa cítil ako ryba vo vode. A my na našej strane kým, sme vlastne pokračovali s našim technologickým vývojom uh, nových produktov, na, nových kamier a tak ďalej. Takže tá takáto symbióza kvázi nám, nám vytvorila novú firmu, Xima Group, ktorá sa skladá z viacerých častí. My sa naozaj doplňame, jedni robia sales marketing, druhí robia technologický vývoj a produkciu tu na Slovensku. Takže vznikla tak, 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 taký nový spin, by som povedal, vlastne nášho nejakého vývoja. A od roku 2010 vlastne takýmto štýlom fungujeme. Takže zväčšili sme počet produktov, ktoré vyrábame. Teraz vlastne tie naše... Na, naši klienti sa vyčísľujú stovkami, od, hovorím od tých jednoosobových nejakých startupov, univerzít až po týri jedna kompanie na spoločnosti. Takže toto nám dalo taký ďalší impuls vlastne v našej histórii vývoja. Uh -huh. A teda to znamená, že to bolo také spojenie asi, asi úspešné obchodu a silného R&D, totálne bez marketingu a, a obchodu. Presne tak, presne počiatko. tak. Mm -hmm. Takže akože veľ, veľmi silno sme sa tam doplnili a dali tomu ďalší impuls, ktorý nás posunul vlastne na, do, do inej úrovne. Mm -hmm. Akože ja, ja to už vždy tak vravím, akože napríklad teto, teraz aj, aj na Slovensku je všade samozrejme veľa spoločností, ktoré, ktoré presne toto robia, že, že napríklad ponúkajú svoje služby na propagáciu, vlastne nejaké, nejakého dobrého nápadu, dobrého startupu na medzinárodné na trhy a tak, ďalej, a tak ďalej. A my sme v tomto možno mali tak trošku šťastie, že za nás to spravil pán Vazant. <laughs> Nepotrebovali sme kontaktovať banku alebo proste investičných partnerov a tak ďalej, lebo my sme vtedy fakt boli takí trošku netušiaci akože anglištinu sme dobre neovladali, nevedeli sme, ako to chodí, kde čo komu predávať a tak ďalej. Takže vlastne taký, takýto push vlastne nám pomohol tento, tento náš známy. Uh -huh. veľmi, veľmi zaujímavý príbeh a veľmi zaujímavé spojenie a to partnerstvo, ktoré teda trvá tých cca... 20 rokov už pomaly, koľko to bude? No asi, asi tak. Parada. Alebo 30? ja sa už to strácam. No, no, ja si ho pamätám ešte, keď som bol 7-8 ročný chlapec, takže to je ťažko povedať. Dobre. A, keď sa zamyslíš nad, tým, nad vašim tímom, to je tu na Slovensku teraz do 50 ľudí? Tak, tak, do 50, do 50 ľudí. Čím sa, čím, sa, čím sa, riadite v biznise alebo vôbec v tom, v tom, v tom, v tom čo robíte? Čo je, čo je pre vás dôležité? Tak pre nás je dôležité, tam, je asi veľa uhlov pohľadu alebo nejakých rezov, cez ktorých sa na to vieme pozerať. Určite. Uh, tak, tak všeobecne, keby som povedal, samozrejme, pre nás je dôležité tá, tá, stabilita hej, a udržať si nejaké naše core vlastnosti a integritu. A v tomto zmysle, my keďže vyrábame kamery, vyrábame špecializované kamery, vysoko kvalitné kamery, my sme níž spoločnosť, okay. nevyrábame stovky alebo milióny kamier, vyrábame menšie série, 10 tisíc kamier, 1 tisícka kamier z rôznych modelov, Takže pre nás je veľmi dôležité, aby sme si zachovali svoju technologickú vyspelosť. Takže malý rozmer, malá spotreba, vysoká kvalita a tak ďalej. Takže z tohto úhlu pohľadu pre nás je kľúčové, aby sme túto svoju integritu proste zachovali. No, aby naše produkty aj naďalej boli prelomové, no, vysoko kvalitné tak out of the box rozmýšľajú my napríklad dosť často integrujeme niektoré senzory, ktoré ostatní vlastne hráči neintegrujú, lebo proste pre nich je tisíc predaných kamer za rok, proste nepokrýva to nejaké, nejakú, nejaké, nejaké, cifry, od ktorých Neako sa odražajú. Nejaké, nejaké náklady? A tak to náklady, alebo možno aj tej marketingové, že im tam prídu, že vlastne to je taký malý, tak, taká malá níž aplikácia, že do toho nejdeme. Že oni sa napríklad fokusujú na kamery, ktorých vedia vyrábať proste stovku tisíc ročne. A lebo my... napríklad ich pridaná hodnota je tá, že, že tá kamera je najlacnejšia. A oni vlastne tú svoju stratégiu nevedia aplikovať na niečo, čo ho predajú len tisíc ročne. Aj keby to bolo, malo vysokú maržu a tak ďalej, ale proste nezapadá im to. Jasne. To je úplne opačné. V našom prípade robíme OEM projekty, naďalej vlastne tam máme silnú stránku, vieme so zákazníkom sa porozprávať alebo zmodifikovať existujúci alebo vymyslieť úplne novú kameru, nové riešenie. Takže pre nás je tá technická integrita a vyspelosť veľmi dôležitá. To by som povedal, že je taký taký core pre nás. A keby som mal povedať o nejakých takých všeobecných parametroch alebo hesiel, alebo sloganov, ktorých sa držíme ako firma, nielen o tej technologickej, tak to je niečo, čo som ja začal tak, tak implementovať a opakovať a snažiť sa to štiepiť ľuďom, tak také veľmi jednoduché, ja som to nejak sformuloval do to, transparencie, efektívnosti a inovácií, takže to mm -hmm. sú také úhly pohľadu. oni do seba, ja, ja, sa, ja sa ich snažím vždy tak rozdeľovať, lebo ono sa, sa to možno zdá, že je to vlastne to isté a že Ale ono vlastne cez každú takúto prízmu sa človek môže pozrieť na ten istý problém z úplne iného úhlu pohľadu. To, čo je transparentné, že, že prehľadné, otvorené, porozumiteľné, nemusí byť efektívne a nemusí to byť inovatívne. To, no, vlastne sú tam všetky možné kombinácie. Hej, a, a vlastne toto sú tie, také tri veci, ktorých sa držíme a každú jednu z nich by sme mali v každom jednom procese, v každej jednej mm. našej činnosti zlepšovať a zveľaďovať. Takže vlastne ja som začal presadzovať tak, také niečo, že, že poďme sa pozrieť na všetky činnosti, ktoré robíme a to je to jedno, či je to čistenie kavovaru proste, alebo výroba, alebo návrh nových projektov a poďme vlastne to posúvať ďalej takým spôsobom, aby, aby, to bolo transparentnejšie. Keď vyvíjame nový projekt, aby naše oddelenie predaja vedelo, že niečo vyvíjame. Lebo dosť často sa stávalo, že my sme si tam niečo vyvíjali a oni vlastne netušili, že, že to vyvíjame. A ja potom sme len prišli, a tu je kamera. A oni, že čo? Však to sme mali začať proste pol roka dopredu robiť marketingové nejaké, nejaké a tak ďalej. Alebo efektívnosť. Hej, že aby sme napríklad nerobili na, na tých projektoch, ktoré nie sú treba. Mm -hmm. Hej, že dosť často prišiel inžinier, že ah, toto, toto by som chcel robiť. A ja, samozrejme, je, je, je to super, <kým> treba, treba podporovať, ale niekedy to bolo, že úplne mimo, ustrelené. Alebo napríklad tá technológia už nie dopredu sa vedelo výhodnote, že, že je neperspektívna, že to, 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 to odumrie proste za dva roky. Takže tu efektivitu zachovať. Tá efektivita samozrejme aj v ďalších táskoch sa oveľa lepšie prejavuje ako napríklad výroba, plánovania času a tak ďalej. No a tá, tá posledná čerešnička na, na torte je vlastne inovatívnosť. Vždycky keď niečo robíš, tak snaž sa tam proste niečo také pridať, nové, inovatívne, čo nás to posunie na nejakú na inú špirálu. Nová technológia, nová, nový systém, teraz akože AI je všade, akože to, to sa tam snažím vždy natlačiť, že, že poďme, akože robíme nový projekt. Teraz som sa s tým akorát hral prednedávnom s mind mappingom. Ideme robiť nový projekt a, a proste a každý má rôzne nápady a tak ďalej a sme tam ako deti v lese proste, že každý si hovorí niečo svoje, proste ale nikto netuší, kde sa to začína a končí. Driftujeme z jednoho subjektu na druhý tak som otvoril mind mapping software a pozerám, že tam pribudla ikonka, že AI. Tak som mu dal, zadal som tam, že ideme robiť nový projekt na tomto čipe, že vieš mi poradiť, že ako by som mal tomu dať štruktúru? A on tam začal vypisovať proste to, či, na čom by som ja možno stravil deň a rozmýšľania, aj tak by som pokryl len jeden, jeden pohľadu. On tam začal vypisovať, že no, no tak kontaktujte svoje marketingové oddelenie, čo si on tam myslia, salesové oddelenie, produkcia. Čo sa týka hardvéru, tak nezabudnete proste to rozdeliť do týchto fáz na no, pilotné navrhovanie, testovania, verifikácie, optimalizácia a tak ďalej. Takže <clears throat> nehovorím, že, že, spravil celú prácu ako keby za nás alebo za mňa, ale je to, je to nová Inovácia, mm. ktorá napríklad mne osobne dáva taký impuls, že proste že tak, takú štruktúru, ktorej sa viem oprieť. A možno toto sú blbosti a to ťa poškrtám a túto by som to viacej rozšíril, ale proste takú nejakú štruktúru mi to náhodí dopredu, že nemusím vy, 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 vymýšľať koleso od začiatku. <coughs> no, není ne, ne, nič ťažšie, keď si človek sadne pred prázdny kus papiera <coughs> a choť. A, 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 a choď. Hej, a túto ti to tak trošku pomôže, že náhodí. Takže toto je napríklad inovácia posledných rokov. Uh -huh. Ak sa hovoril, o tej umelej inteligencii, uh, uh, vieš si predstaviť aj iné aplikácie, ktoré vy na ktoré zvažujete alebo už, už aj robíte v rámci toho vášho biznisu. Toto bola ako keby inovácia v zmysle, ako prinašate nejaké nápady, nejakú stratégiu. A, ne? uh -huh. a čo sa týka priamo produktov, tam to tiež niekde vidíš, že sa tam bude vstupovať? tak ono, da, da, dalo by sa povedať, že všetky naše produkty sú inovatívne, kaž, každý, každá nová implementácia nejaké, nejaké technológie je inovácia sama o sebe. Mm -hmm. Takže samozrejme my, my máme dlhú históriu, tie USB trojkové kamery, ktoré sa začali robiť pred 15 rokmi sa stále robia, mm -hmm. hej, ale my vlastne každý rok prichádzame s niečím iným. Teraz, teraz je 10 gigabitová USB trojka. tak na tom robíme, že proste aby sme <coughs> priniesli vy, vy, vyššie rýchlosti, alebo PCI Express technológie pre ultra rýchly prenos dát, nové senzory. Teraz zase napríklad robíme farebné čierno-biele senzory. Áno, to je to core business. Hej? Proste, ka každý má rád foťaky. Ale sú tam aj úplne iné technológie, ktorým sme sa začali aj v minulosti venovať a ktorým sa aj doteraz venujeme a každý rok tam aj nejaké nové takéto inovačné technológie. Napríklad hyperspektrálne senzory. Tam, kde majú Fabri Piero filtre na každom pixle a on vlastne vie taký narrow band, úzky, úzky prúh vlastne spektra zachytiť a vie zachytiť tie informácie, ktoré my ľudským okom nevieme zachytiť. že nejaká, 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 kvetinka proste v ultrafialovom alebo infračervenom, tam nejak inak žiari. Aká tam je aplikácia v nejakom reálnom biznise alebo svete? Že čo, oh, čo to smart agrikultúra, takže oni vlastne, je tam za tým samozrejme veda, že oni ten hyperspektrálny, je to také neprirodzené pre človeka, že čo je to hyperspektrálne a tak ďalej a prečo je tam toľko bendov. My máme len proste červenú, modru, zelenú samozrejme a tam, tam je ich proste 10 alebo 20, je to za tým samozrejme veda, že kde sa ako chemická látka v akom spektre chová, ale napríklad je to smart agrikultúra, že tam lieta drón alebo lietadielko a pozerá sa v týchto spektrách a oni vedia, že v nejakom takomto spektre vylúčuje nejaká, nejaká voda alebo vodné páry, nejaké odrazy alebo pohlcuje naopak a tak ďalej. Uh -huh. A z výšky proste jeden kilometr vedia, že táto časť pola potrebuje poliať alebo že napríklad tá je napadnutá nejakou plesňou a preto vlastne je to vysušené. Takže nemusíte striekať proste celé pole, stačí len toto. V medicíne sa to dosť často používa. že Je to trošku už ako mimo nás, my samozrejme nevyvíjame tie, tie samotné aplikácie, ale z toho, čo diskutujeme so zákazníkmi, vieme, že tam bolo viacero pokusov napríklad zlepšiť pre chirurgov operácie rakoviny, lebo napadnuté bunky, keď som tomu správne rozumel. No, teraz dúfam, že ma medici nevysmejú, <laughs> ale keď som to správne, akože ja tak, tak polopatisticky porozumel, tak tie napadnuté bunky rakovinou, ako keby mali iný obsah, či už väčší alebo menší, tej vody v porovnaní s, alebo nejakých iných látok v porovnaní s inými bunkami. A tá ideja je taká, že vlastne v reálnom čase sa tomu chirurgovi môže vlastne na, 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 okul, na smart okuliároch alebo na monitore ukazovať, že ktorá látka je napadnutá rakovinou a ktorá nie je. Hej, takže vlastne oni zase z, z môjho nejakého pochopenia teraz skôr k tomu cháp, stávajú tak uh, konzervatívne, takže bohužiaľ, keď tam človek leží, tak oni radšej vyrežú viacej, než menej, aby uh, zabranili rozšíreniu, a niekedy je to také invazívnejšie. Hej? A samozrejme, keby mali ten feedback, live feedback, uh -huh. tak by vedeli presne proste, a menej proste dôsledkov by to malo pre toho človeka. Takže to sú to akože fakt, fakt, akože super aplikácia. Ja sám mám keď si predstavujem, že vlastne naše kamery môže dopomáhať v takýchto aspektoch. A, to sú len hyperspektrálne. Hej, my vlastne v uv tiež, je to stále o tom spektre, ale napríklad uv senzitív aplikácie tam zase kontrolujú napríklad vysoké vedenie, vysoké napäťové vedenia, že oni vlastne, keď tam začínajú mať tie, tie, disky, alebo tie droty, alebo čo to tam môže začína mať nejaké poruchy, ktoré ešte človek zatiaľ nevidí, tak to zač začína ako keby žiariť v mm -hmm. ultrafialovom žiarení. Takže oni vlastne dopredu už vedia, že tuto potrebujem, tú keramickú platne či čo vymeniť, alebo tento kusok drôtu a tak ďalej. x rayové aplikácie robíme. Hej, zase naši inžinieri vlastne zobrali štandardnú kameru, vyskúmali si tú technológiu, nalepili tam fiber optics klíčko, naniesli scintilátor a prispôsobili vlastne tú kameru tomu, že cez ten scintilátor dokáže snímať. X-rayové žiarenie. A tieto, sa, tieto kamery sa napríklad používajú pri, zase pri výskumných nejakých tomografoch na, na, na materiály a tak ďalej. Že skúmanie, proste že jedna firma tam má to, také demo u seba s našou kamerou, že kávové zrnko a urobí z toho kompletný 3D CT scan, že, že tam, tam vidíte nejaké zaoblenia, že ako sa to tam vynie a tak ďalej. A tovkové kamery sme nedávno začali robiť, to je vlastne time of flight to už Microsoft to začal už robiť dávno, točím s tým Kinectom, keď si pamätáš, to bolo pod telku si si dal, no, no, no. Tak, a, a si tam padloval niekde v divokej rieke alebo čo. A to je vlastne o tom, že je, je tam kamera a je tam uh, infračervený vysielač a on vlastne posiela takéto blikania a tá kamera sníma uh, s nejakou akú interferenciou alebo fázovým posunom sa tie blikania vracajú. Ono je to natoľko citlivé, tie pixely sú tam všelijak tak, tak veľmi presne spravené, že, že dokážu s nejakým fázovým posunom to odrazené svetlo hore-dole príjmať, že oni dokážu normálne odmerať tie, tie nanosekundy, proste, čo trvá tomu svetlu prejsť k tebe a náspäť. Sú to akože veľmi drobné časové úsaky, ale oni, oni toto dokážu zachytiť a presne fyzikálne vedieť, ako vzdialený si nielen nie podľa obrázku, lebo to, to hey. zistíš, to môže byť proste takýto maličký a tuto sedieť, alebo takýto obrovský a tam <laughs> ďaleko, a ja ťa budem furt vidieť rovnako, keby ja som mal zavrieť jedno oko. <clears throat> Hej, ale oni to fyzicky dokážu e, z, zmerať. Vlastne takéto kamery sme tiež začali prednedávnom robiť, používa sa to v robotike, proste s, e, identifikácie objektov na to, aby si chytil ten pohár zo skla. Možno sklo <sík> nie je dobrý príklad, lebo s tým by si mal problémy, lebo infračervené tam prechádza a neodváža sa. <ský> <Okay>. <ský> Ale keby napríklad bol to hrnček od starej mamy, tak to by dokázalo roz, vlastne rozpoznať a, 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 a vlastne vedel by si robotu zadať, že ako, ako ho má chytiť, z aké strany a tak ďalej. Že toto samo o sebe je tiež inovácia. Akože snažíme sa vždy takéto tiež níž technológie do toho <ský> a... rozriedovať vlastne taký nejaký náš core, uh, core business s kamerou aj takýmito špeciálnymi vlastne sensing technológiami. Mm -hmm. To sme si hovorili tie, tie hodnoty a konkrétne aplikácie, ktoré poviem na rovinu, že väčšinu z nich e, do hĺbky určite ne, e, nechápem, ale z tvojho pohľadu, keď vnímaš tú firmu, čo boli také tie kľúčové úspechy alebo momenty? Ja viem, že sa asi neviem povedať presne dátum, čas a minútu, ale čo boli tie, tie, tie milníky, ktoré ty pokladáš za, za kľúčové? Hm. Dobrá otázka. Akože ťažko asi fakt vyzvihnúť nejaký jeden, akože my, my sa neustále vyvíjame. A ma, mali sme mm -hmm. tam počas celej histórie firmy fakt viacero takých nejakých kľúčových bodov, či je to tá transformácia, či, či vytipovanie kamier v prvom rade, alebo napríklad pretrvávanie vôbec, lebo tá firma sa začala zo štyroch inžinierov, lebo len dvaja ostali, hej proste, akože nie, všetci to zvládli hneď na začiatku. Bolo to oveľa náročnejšie podnikanie zo začiatku, než možno v porovnaní s... Terajším, terajšími možnosťami, čo človek má, no, uh -huh. niečo si vygoogliť, ako to robím tu, alebo spýtať sa AI, že vlastne ako založím nový podnik, akože to vtedy nefungovalo. Uh -huh. D Dosť dlho to trvalo, kým sa naučili na, na vlastných chybách. Či je, či je to vlastne výrobenie prvej kamery, ktorú sme vtedy netušili, že to bude mať takýto impact, bolo to jedna z tých nových inovačných technológií, proste, ktorá sa vyskošala. alebo je to rozšírenie na medzinárodné trhy v roku 2010-2011 uh, s novou firmou Ximea, uh -huh. alebo... Z, alebo možno to začatie trošku zase ďal ďalšej konsolidácie, kvázi, čo sa týka tej <coughs> efektívnosti, transparentnosti, inovácie, že zase tomu dať taký nejaký spin <coughs> pre, pre, tú udržateľnosť. Ja neviem, pre nás, je ka každý nový projekt, je každá nová kamera veľký úspech, takže... <coughs> ale zase to rýchlo prejde, takže sa potom tešíme na tie ďalšie, takže <coughs> neustále, neustále hľadáme niečo nové. My sme vlastne akože donedávna aj doteraz mali vždycky také milníky, že keď sa nám podarí zobrať prvý obrázok z novej kamery, lebo človeku dojde senzor a mechanika a tak ďalej, všetko to navrhuje, ale ten prvý feedback, že áno, funguje to, je, že keď dostaneš prvý obrázok z tej kamery. V akom čase asi? Tri mesiace. 6 mesiacov, niekedy aj dlhšie to trvá. Mm -hmm. <kým> Takže my, kedy si, keď sme nevyrábali až tak veľa tých kamer, tak sme sa ešte dole v kuchynke stretli, otvorili sme si šampanské, trošku sme si vypili a tak ďalej. Teraz sme to tak trošku zmiernili, ale nie, nie kvôli tomu, že sme sa, sa o tom netešíme, na tým si posielame gratulácie a tak ďalej. No sme si tak uvedomili, že ono je to možno tak trošku nefér voči ostatným kolegom, lebo vždycky ten prvý obrázok dostal konkrétny inžinier, ktorý vlastne robil ten firmer na tom. <súdňujú> hej. A potom ti mechanici sa so na to tak pozerá a neviem, z nákupu a zo salesu a tak ďalej. Že vždycky jemu všetci gratulovali a chválili a tak ďalej. Dosť často som to bol ja. <laughs> Takže chcel som to tak trošku rozriediť. Ale akože stále je to pre nás akože obrovský milník. Je to prvotný taký feedback, že áno, funguje to, dostávam obrazy. No <clears throat> zvyčajne tam dáme nejakú ksimáckú vizitku, alebo jeden kolega tam kreslí smajlika proste, <clears throat> že ešte, ešte vlastne aj bez lenzu <clears throat> a nás nemá prvý obraz. Takže pre, pre nás je toto každýkrát úspech. Pokračovanie biznisu s existujúcimi zákazníkmi je úspech vždy, keď sa nás znovu obratia, že ha, teraz máme tento projekt, nový projekt. Mm -hmm. takže sú to rôzne fázy, ale, ale veľmi, veľmi nás to motivuje a, a prináša taký nejaký pocit povedať. Ale cítim z teba, že to je, je skôr také, že, že sú to také priebežné veci, že od hey, jednej k druhej, od jednej k druhej, krok za krokom, je, že tam je nejaký veľký milník. Aj keď z toho, čo si hovoril, sa mi Uh, sa mi zdalo, že celkom kľúčové uh, biznisovo mohlo byť ten váš partner v uh -huh. Nemecku, aj, že ten uh -huh. ako keby otvoril dvere k tomu medzinárodnému obchodu, ale... Presne tak, presne hej. tak. To, to, možno sú to aj také nejaké body, kde aj my sme sa museli veľmi rýchlo nejak dotiahnuť a uh -huh. nabrať nejaké nové vlastnosti, pretransformovať firmu v určitých aspektoch proste pod, pod nové podmienky. Uh -huh. Takže hej. A keď sa zamyslíš nad tými vecami, ktoré spätne hodnotíš, také nejaké lekcie alebo možno aj také fuck upy s lekciami, mm -hmm. a vnímaš tam také nejaké, nejaké okamihy, že z čoho si sa ty poučil? Oh, porozmýšľam o tom, čo, čo by také bolo. Rozmýšľam, či, či z pohľadu firmy alebo asi tie, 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 tie moje osobné sa, sa tak viacej v pamäti ukotvia. No samozrejme sú to aj nejaké, je to, je to kopa technických vecí, na, na ktorých sa človek ponaučí či už PCB rutovať takým spôsobom alebo onakým spôsobom. Ten, ten klasický akože, rást juniora, mediora, seniora z technologického pohľadu. Mm -hmm. Tam, tam bolo veľa, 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 nejakých lekcií, kvázy, ktorými sa človek naučil. Aj, aj nejakých systematických, aj praktických, aj, aj systematických v tom zmysle, že ako napríklad pristupovať k novým veciam, ako si to rozložiť, ako si to nasekať, ako si to overiť a tak ďalej. Ale čisto implementačným. Potom z osobného pohľadu samozrejme, akože mal som veľa lekcií, keď, keď, keď som začal kvazi vykonávať konateľskú firmu vo firme. Pozíciu konateľa. pozíciu konateľa, tam som sa musel naučiť akože, taký rýchlo kurz všetkého, mm. <laughs> takže samozrejme niektoré veci tam nešli dobre od začiatku. Takže, na naťa to veci, ale ja sa, ja sa snažím poprvé pozitívne na to pozerať, po druhé, <clears throat> tak samozrejme v ten konkrétny moment to, to človeka nepoteší, ale retrospektívne to, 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 to fakt posúva, mm -hmm. <clears throat> takže som, som veľmi vďačný za, za každú takúto lekciu. A teda, keď, keď, sa môžem opýtať, keď môžem byť zvedavý, že vtedy, ak si zobral tú pozíciu konateľa, alebo teda nejakého riaditeľa, manažera vo firme, čo boli pre teba tie najťažšie veci, alebo čo, čo, na čom si sa najviac narobil, to poviem, natrapil? C celková organizácia a, a no, ťažko mi v tomto povedať, že, že či som sa ja osobne, nakoľko tie, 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 výzvy boli objektívne alebo subjektívne, že či som ja s tým mal problém, alebo, alebo fakt to bol akože výzva mm. a problém. ale ako som hovoril, ja som to tak spojil aj s takou reorganizáciou firmy, zaradením týchto transparentných, efektívnych, efektívnostných a inovatívnych prvkov mm -hmm, do toho. To je zaujímavé. Takže musel som sa aj ja, zoznámiť ja so s širším kolektívom, proste, a nie že zoznámiť, so samozrejme, že som ich poznal, ale proste aj sa ponoriť do tej hĺbky, lebo ťažko mi to nejak hodnotiť alebo komentovať alebo nabúdzať tých ľudí, keď vlastne neviem do hĺbky, čo robia, hej, takže musel som sa zoznámiť s širším kolektívom. Ja som predtým 15 rokov bol vývojár, inžinier, hej, to bolo, mal som svoj pracovný stôl a maximálne som sa bavil s kolegom vedľa, aj to len niekedy, hej. Keď bola chuť. hej, hej. Takže musel som sa akože tak preorientovať na nové výzvy. A spomínal si aj, predtým ako sme začali, sme sa chvíľku bavili, spomínal si o tej zmene tých systémová štruktúra, alebo teda dať tomu nejaký, nejaký možno poriadok, alebo iný systém. A, skús toto popísať. To podľa mňa veľa ľudí, alebo majiteľov firiem, uh -huh. podnikateľov môže zaujímať. Hej. Uh -huh. My sme niektoré tieto veci tam mali už rozbehnuté, respektíve boli tam nejaké nápady od kolegov, čo by, čo by chceli proste. Takže ja len to som chcel kvazi povedať, že, že vlastne není to nejak moja zásluha ako taká. Mm -hmm. Samozrejme, akože ke, ke, keď nemáš podporu kolegov alebo nejaké nové nápady z ich strany, Jasne. nie zo všetkých odzopár. Od tak, tak s tým nepokročíš. Takže veľmi veľká vďaka vlastne za, za podporu od kolegov, čo sa toho chytili. A možno niektoré nápady, ktoré dlhodobo mali, už konečne proste dostali pocit, že ich vedia zrealizovať. Takže je to samozrejme tímová práca. Ale vlastne prekonalo sa to, alebo implementovalo sa to vo viacerých častiach, či už od účtovníctva, aby sme mali nejaký lepší prehľad interim reporty, proste výdavky, náklady. Akože my sme prosperujúca firma, samozrejme, a máme akože do, dobré čísla, ale ja som si tak povedal, že to není dôvod na tom, aby sme sa na to vykašľali, hej, že proste ja chcem vedieť pol roka dopredu, rok dopredu, ako na tom sme, kde ideme dole, kde ideme hore, do čoho vieme investovať, do čoho nevieme investovať. Tak tuším, ako ten Ford si mal, že, že on potrebuje mať napríklad taký balans, aby na 12 mesiacov mal na výplaty každému zamestnancovi. Uh -huh. Hej, nemôžeš ísť z dňa na deň, proste to je zodpovednosť, máš tam akože kopu ľudí, hej, proste nemôžeš sa na to len takto vykašľať. <coughs> Či je to produkcia? My sme síce mali aj ERP systém, ale dali sme do toho taký ďalší push. ERP <coughs> systém to je vlastne taká, také, také nejaké jadro systematické, ktoré zastrešuje všetky prijaté objednávky, vydané objednávky, nákup materiálu, proste plánovanie času výroby a tak ďalej, tak ďalej. Takže vo výrobe vlastne toto je software, do ktorého sa každý deň pozerajú. Takže mali sme to tam, ale do určitej miery sme to veľmi často používali len ako Excelovú tabulku, že používali sme možno 5% proste tej funkcionality a tie ERP systémy sú super, oni to dokážu predikovať, že, že kedy kedy vieme dodať, kedy nevieme dodať analýzu skladových zásob, že nakoľko sa máme predzásobiť, nakoľko nie. A to, to má direct impact proste na fungovanie firmy. akože môžeme si kúpovať senzory po 10 kusov každý týždeň, ale tam je úplne iná cena, ako keby si ich mal kúpiť proste stovku mesačne alebo tisíc ročne. Hej, a na to treba si len sadnúť a pozrieť sa, aký si mal spotreby za minulý rok, nastaviť si tieto čísla a tak ďalej. Samozrejme, že možno pre niekoľko, komu sa to nevenuje, tak je lepšie nejak ad hoc vždy kúpovať po desinkách, mm -hmm. že, že, však nemusím rozmýšľať, aké potrebujem, kúpiť, nepotrebujem, nekúpim. Hej, ale to sú reálne financie, ktoré sa týmto vedia ušetriť alebo optimalizovať. A z pohľadu vývoja, tak to, to, ja keďže k tomu mám keby najbližšie, tam tiež tá systematizácia, zaradili sme vlastne celý vývoj nových projektov do nejakej štruktúry. Predtým to bolo, keď to, o tom hovorím ako mravenisko, tak akože je to síce romantické a mravenisko a tak ďalej, ale veľmi ťažko sa nám hovorilo, že, že vlastne kedy to spravíme a na čom robíme a či tam potrebujeme ďalších ľudí alebo nepotrebujeme <súdňa> ďalších ľudí a nakoľko je to efektívne. Vlastne pridali sme tam... <súdňa> plánovanie našich produktov, pridali sme tam templatey na plánovanie produktov. Takže nie, niečo možno, čo ona teraz vie vygenerovať to je AI, hej, ale kým, vtedy sme si to spravili sami, že sme urobili takú analýzu, že cez aké rôzne kroky prechádzame, keď, keď tú kameru vyvíjame. A možno ten prvý obraz, ktorý sme slávili že už šampanským, bol niekde v prvej tretine toho celého. Mm -hmm. Hej. A možno aj, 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 preto sme sa tako trošku toho vzdali, že to môže, môže byť milné, hej, že ah, už máme obraz, už to môžete predávať. No nie, nemôžete to predávať, lebo ešte k tomu nemáme manuály, není to otestované, není to zavedené do výroby a tak ďalej, a tak ďalej. Takže spravili sme tomu takú štruktúru, kde bol jasné celý projekt, že proste na jeden gombík sa, sa započne celý nový projekt. A to je možno naplánované 2,5 tisíc hodín. Hej, proste vývojové práce od nejakých úvodných analýz až po Technical sample, engineering sample, pre-production sample, production sample a ka každý, z, každý z týchto milestone má svoje tasky, vývoj hardwareu, vývoj softwareu, testovanie softwareu, príprava pro projektovej dokumentácie a tak ďalej. A je to tam všet všetko pekne rozpísané a týmto sa teraz riadíme, že proste a, a tak zodpovednejšie sa k tomu pristupujeme, že Dobre, ideme túto kameru robiť alebo nejdeme kameru robiť? Mm -hmm. Ke, keď ideme, tak poďme do toho, ale je to 2000 hodín, musíme sa nalokovať, poďme si to odkomunikovať so salesami, čo má väčšiu prioritu, mm -hmm. aký má väčší potenciál a tak ďalej. Predtým to bolo skôr také, že wow, tu je nový senzor, poďme do toho, že je to ľahké, že to máme do týždňa spravené. <kým> takže dali, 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 trošku sme to utriasli a dali tomu, tomu štruktúru aj, aj mm -hmm. v tomto smere. Mm -hmm. A ako máš spätnú väzbu odbudiť, lebo tá, tá, tá transformácia, keď to poviem tak zjednodušenie od vývojára, inžiniera na manažera firmy môže byť pre niekoho zložitá. Ej, a ty sa to chytil takto, že ako ty tvoji kolegovia reagovali, bolo to, bolo to pozitívne alebo tam boli nejaké s tým, ako keby nejaká rezistencia na zmenu spojená? Rezistencia na zmenu. Akože, ťa, ťa, ťažko povedať, akože s niektorými kolegami sme sa rozlúčili s niektorými nie, ale mm -hmm. že neviem či to bola reakcia proste na toto konkrétne, na tie zmeny alebo, ale z druhej strany to vníma tak, že, že furt sa vyvíjame, mám skôr taký pocit, že, že, že to ľudia brali pozitívne mm -hmm. mám taký pocit, že, že tu pridáva aj taký pocit istoty do, do toho celého vývoja, že má, má to hlavu má to petu no. takže samozrejme, že, že, že možno nie všetkým to sedelo ale z druhej strany, tí, čo chceli, akože sa, to, sa tomu prispôsobili a myslím si, že teraz pociťujú aj tie... tie na, na každej z týchto odborov, či, či je to už výroba alebo, alebo vývoj. A, myslím si, že tak dlhodobo by to malo aj... aj tak, tak veľmi akože zľahčujem, a, lebo to subjektívny názor, nemôžem za každého hovoriť, ale jedna z tých, z tých z tých nejakých cieľov bolo aj zredukovanie povedzme nejaké frustrácie, hej, že možno človek na niečom robí a potom sa zistí, že vlastne á, stopujeme to, hej, lebo sme zle vyhodnotili, alebo že á, na niečom robíš a vlastne tento kolega to tiež robil, lebo jeho ti tiež bavilo, <laughs> začal to robiť. Hej. <clears throat> Takže á, možno tako, taký pocit istoty a, a zredukovanie frustrácie by, by to prinieslo. Mm -hmm. neviem, neviem, ako máš širokú ako keby nejakých, uh, svoju sieť ľudí, ktorí podnikajú, ale určite poznáš nejakých ľudí, ktorí manažujú firmy a podnikajú v tvojom okolí. Ako vnímaš uh, v tom nejakom tvojom, tvojom svete, že čo, uh, čo v tých biznisoch, uh, aké, aké, aké chyby robia ľudia v biznise, keď sa ty pozrieš ako keby uh, mm -hmm. zvonku. Čo tam vnímaš? Oh, ťažko povedať, je to tiež taká asi subjektívna téma, ja sa možno na to pozerám cez, cez svoju prízmu, proste vysoko špeci, mm -hmm. špecializovaných kamier a proste kladivo všade vidie klinec, hej, proste také ja mám na to asi svoj nejaký prístup. Takže také nejaké veci, č a, a, ako, a, ako sa hovorí, že všetko sa dá dokázať každému, <coughs> stačí len chcieť, ale ja si to aspoň takto nejakým spôsobom interpretujem, keď sa pozerám na nejaké okolie tých firiem. A ťažko povedať, že či sú to slovenské firmy a predsa len viem lepšie vyhodnotiť možno skôr tie medzinárodné, čo sa venujú tomu istému, čo my mm -hmm. sa venujeme. Mm -hmm. Ale napríklad pre mňa vždycky bolo také iritujúce alebo akože nespojiteľné s mojim DNA prístup takým spôsobom, že redukujú cenu, redukujú proste vývojové náklady atď. a tak ďalej. Je veľa firiem, akože celosvetových, ktorí presne toto robia čínske, nemecké, rôzne firmy, ktoré vyslovene predávajú možno tie kamery, ja neviem, o 30% lacnejšie, o 40% lacnejšie a tak ďalej. A ich hlavná pridaná hodnota kvázi je to, že tá kamera je lacná. A to, že to outsourcovali do výroby niekde do Malajzie a, mm -hmm. a, proste a tam, tam to robia, robia s nejakými pneumatickými šrobovákmi tie precízne naše, naše kamery. A ja, zase čo vidím je, že keď, keď, keď toto je hlavný hlavný vlastne nejaký odlišujúci faktor mm -hmm. tých firiem, <kým> tak napríklad vidím, že presne tieto firmy som si pozeral, že ich kapitálová hodnota za posledné roky u niektorých týchto firiem sa prepadla proste pod bod mrazu, hej, že <kým> vyslovene sú to zvyčajne už potom akciové spoločnosti, majú tieto informácie verejné a že plesali klesali dole. Tam stačilo, že ich odstrihla napríklad Čína, že našli iného lacného, no. hej, proste a už, už boli stratení. A, <kým> a a keď už človek asi má tak nastavené, tak asi ťažko sa to už potom mení. Takže pre mňa je toto také trošku cudzie. Hmm, to znamená, že ako keby bojovať cenou, ako keby... Hey, hey, že... nejaký Ale je to, je to čisto subjektívne, možno my sme len tak nastavení. My mhm. sa snažíme bojovať proste našou kvalitou, našou inovatívnosťou inovat inovat proste týmto tak nejak, nejak vyhrávať. Mhm. Takže keď, keď to človek dáva ako, ako pri technologických veciach, ako prvotnú výhodu, tak možno to není to najsprávnejšie riešenie. Uh -huh. Keby si vyrábal možno zápalky, tak hej, akože, ale, ale nie pri industriálnych a vedeckých kamerách. Uh -huh. A tak všeobecne, ako vnímaš slovenské prostredia alebo tú, tú strednú, strednú Európu? Máš také vnímanie? Že, že a, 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 ako pociťuješ, ako, uh -huh. ako sú tu ľudia nastavení, podnikatelia, biznisovo, mladí ľudia? Oh. Ja som veľký optimista a vidím to veľmi pozitívne, úprimne povedané. Zase nemôžem hovoriť asi za všetkých, z mojej pozície sa to, to možno ľahko povie, ale viem si to aj porovnávať možno s nejakými aj, aj s nimi našimi nemeckými partnermi mm -hmm. a tak ďalej. Viem si porovnávať úroveň byrokracie, zložitosti procesov, daňového zaťaženia, možnosti pracovnej síly, ktoré sa tu nachádzajú. Možno aj tieto veci, keby som porovnal nás napríklad s našimi nemeckými partnerami, tak my sa to máme báječne. Hej. Vlastne, oni tam majú problém proste nájsť niekoho, Oni proste, nejakého nového kolegu do týmu. Proste tam sú už takí, že zazobaní, že a vysoké platy sú tam, nízka kvalita a tak ďalej. <kým> Oni tam musia tomu človeku kúpiť byt a dať mu nástupné platy a tak ďalej. A mm -hmm. jemu sa potom aj tak nechce chodiť do tej práce a, a musia ešte dva roky niečomu učiť. Proste u nás máme ten potenciál, akože taký, taký šikovný, oveľa, oveľa vyšší. Je si z čoho vybrať, ľudia sú účenliví, chcú, chcú proste zabudovať a tak ďalej. Čo sa týka daňové zaťaženie, to si už nech vyguvili každý sám a porovnanie Nemecko so Slovenskom tam je to očividné, takže dobre sa tu máme. Alebo, alebo napríklad tá byrokracia okolo toho, akože nie, nie, že by som to nejak veľmi riešil, ale <clears throat> máme aj viacero spoločných projektov s našimi nemeckými partnermi a potrebujeme tam nejaké papiere pripraviť, právnici, notári, to vyzerá, že u nich je to proste rádovo komplikovanejšie. Hm. Takže fakt, teraz sa asi do mňa právnici pustia alebo čo? Yeah. Hey, alebo, ale k, k tomu aspoň ja rozumiem, tam, tam dostať sa k notárovi ako keby proste nadľudské úsilie a ten notár si ešte zoberie percenta proste z toho obratu, ktoré podpisuje. Že, že, že to je, to je šialené. Hej, ja idem do susednej dediny, k mojej obľúbenej pane notárke, tam to za 10 eur podpíšem, dám to na obchodný register a je to vybavené. Mm -hmm. hey, alebo teraz tam ideme zase nejaké veci riešiť a to, ten notár potrebuje napríklad výpis z obchodného registru. Tak, tak mi kolega hovorí, že potrebuje, aby si overil, že ja môžem zastupovať, bla, bla, Však jasné, je Slovensko SK, tuto dám svoju občanku, vygeneroval mi tu ten ASIC, neviem čo, digitálny podpis z obchodného registra, výpis, proste a tak ďalej. Posielam ti to v PDF-ku ASIC aj z čo, čo to je? My to nepoznáme, u nás digitalizácia neexistuje, my tu máme naplánované už 20 rokov, ale stále tu nemáme. Mohol by si mi to priniesť vytlačené? Že kto ani neviem, kde sa robíš, asi, asi na pošte, alebo čo. Tak <lýdňujem> som poslal kolegyni účtovníčka, že prosím ťa, zastav sa na pošte, tak je to tam vytlačili, dali tam pečiatku Slovenská pošta, tak, tak teraz to poveziem asi so sebou. Hej. <lýdňujem> takže je, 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 to šialené. Hej, takže my, no, som tým možno chcel povedať, tu sú možno také nejaké vytrhnuté príklady z kontextu, ale že aj v porovnaní s tými západnými krajinami niektoré veci, ako napríklad digitalizácia, sme na tom dobre. Asi všetko teraz vybavujem cez Slovensko-SK, takéto e-maily e mi chodia sem, tam, potvrdzujem a tak ďalej. Naše účtovníčky, keď tam potrebujú nejaký štatistický úrad osloviť alebo nejaké takéto príkazy, všetko proste cez, cez digitálne odvetvia. Je, je to parada. <coughs> Ale tá, tá cena ako keby proste podnikania samotného. Tam keď si zoberieš, proste právnik stojí 900 eur na hodinu. Ale mm -hmm. na triviálne veci. Akože ja rozumiem, že keby, keby sa tam, ale na prichystanie nejakej zapisnice, alebo čo, že, tak to, to je nenormálne. Mm -hmm. U nás máme akože super právnika, pozdravujem pána Kvasňovského, akože vybaví všetko, spraví pekne, bez chýb a tak ďalej. Do 24 hodín je to, je to správne, keď na to treba zamakať a... A, a nemám potom z toho nejaký pocit, že by som si ukrajoval proste obličku alebo čo. Mm -hmm. že je to, je to dobre nastavená spolupráca, <kým> je, to, je to rýchlo. V takýchto proste prípadoch, kde, kde, kde tam rovnaké veci vykonávame na nemeckej strane a na našej strane, mám z toho taký pocit, že u nás to ide ako keby rýchlejšie. Mm -hmm. A keď si, to, to hovorím o nejakom podnebie, ale hej, že, že to, to hodnotíš akože pozitívnejšie. A čo sa týka nejakého nastavenia mysle ľudí, tam to vnímaš, vnímaš ako? Čo, čo chyba tým, možno, možno Slovakom, keby sme boli mm -hmm. konkrétni? Asi, asi záleží, že kam sa pozrieme mm -hmm. a v akom kolektíve sa vyskytneš Určite. a tak ďalej. A ako som, som ti spomínal, po pár rokov som, som sa zúčastnil aj na to vyhodnocovanie od Forbes Diamanty Slovenska. Sme tam boli ocenení viackrát a tam na tých keď keď, keď, keď sedíš, v tom prostredí, kde okolo teba je 100 ďalších podnikateľov a takí, čo vlastne aj povyhrávali nejaké takéto veci, boli ocenení teda, tak tam je úplne iná atmosféra, tam sú všetci pozitívne laďaní, akože dobre nastavení, akože nevňúkajú na nejaké veci mm -hmm. a tak ďalej, akože normálne som mal zimovriavky z toho, že tak, tak, taká energia, ťažko to nejakým spôsobom popísať, hej, že a, a tak, taká nejaká svetlosť v, v tých, tých výrazoch ľudí, hej, proste, No a to, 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 to ne, nerobia všetci kamery, to je už to je fakt, že akože majú rôzne zamerania od ľudí, čo tam vyrábajú kompresory, čističky odpadových vôd, až po jednu firmu, čo tam robila Čalamádu na východe Slovenska. Hej, ale to, to také nejaké nastavenie, som tam, tam videl také, také, také veľmi podobné, že proste dobre, ideme zamestnať týchto ľudí, otvoríme novú halu, proste zimplementujeme technológie, darí sa nám, ideme ďalej, či je to rodinná firma alebo štandardná firma a tak ďalej. Tak, takže veľmi pozitívne. Z druhej strany samozrejme, že akože každý poznáme to, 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 to také fňukanie a nariekanie, takže tam asi taká nejaká rada, hej, trošku si začať veriť, oprieť sa do toho. Z druhej strany, ja tak, zase rozmýšľam, že či náhodou to, že fňukáme o fňukačoch, není fňukanie z našej strany. Takže aj v tomto zmysle sa, snažím na to pozerať pozitívne, že, že, možno ani nie sme takí fňukači. to stačí, aby, aby tomu asi všetci Slováci aspoň na chvíľu uverili a možno sa pohneme ďalej. Ta Tá, tá viera, to sebavedomie, to určite. To, to, vnímam aj ja, že to niekedy, veľmi chyba pri niektorých projektoch to je vidieť. Ako keby sa bali porovnať sa s niekým. A, a taký razieku. komplex z toho, že proste ako keby to, to, to v okolitých krajinách bolo nejakými zlatými dlaždicami vydlaždené. Akože je to fakt dobré prostredie pre podnikanie. Aj, aj keď sa to porovná s, s rokom 92, kedy, kedy vlastne rodičia došli a mali úplne iné podmienky. Určite. A, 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 takže sa to posunulo aj v rámci Slovenska a akože nemáme sa za čo hambiť v tomto zmysle. Presne tak. Dobre. Poďme ešte trošku naspäť k tej a, ku ksime, ku, ku firme to, čo tam bolo pre mňa zaujímavé, bolo aj to, aj to rozšírenie vlastne na, na, iné, na iné trhy. Uh, teraz ste vlastne ako po, pôsobíte cez partnerov v Nemecku aj v USA. Uh -huh. hej? A, a, ako toto vnímaš? Ako sa, vám to, a, ako sa vám v tomto smere darí? Lebo je to také akože pre slovenskú firmu, hej? že nie, nie, nie každá, nie 8 firiem z desiatich sa im darí ísť na iné trhy. Uh, ako to vnímaš ty? Tak my sme možno tak charakterovo, že pre, pre nás toto to, nie je nejaké, pre, pre nás je to spôsob existencie, akože mm -hmm. my zase na Slovensku veľa tých kamer nepredávame. Okay. Od, od začiatku boli, boli vlastne medzinárodná firma a to, to keď hovorím, že vlastne v Nemecku máme partnerskú firmu, ktorá zastrešuje dach a v Amerike, ktorá zastrešuje Ameriku, USA, trhy, Severnú Ameriku. Tak to je, to je len naše priame zastúpenie. My samozrejme máme aj ďalších distribútorov, nie sú kvázi súčasťou našej grupy, nie sú exkluzívni a tak ďalej, ktorí zastrešujú aj všetky ostatné časti sveta. Takže v Japonsku, v Číne, v Austrálii Južná Amerika, Izrael, tam tam sú distribútory, ktoré vlastne naše kamery ďalej ďalej posúvajú. Mm -hmm. je, to, je to vyslovenie celosvetové a as, asi to bolo také hneď aj od začiatku, že možno tých prvých 10-15 rokov, keď sme spolupracovali s Olympusom, to bolo celosvetovo európske a, a potom od vzniku Ximea to bolo celosvetové hneď od začiatku. Mm -hmm. Takže, samozrejme tá Európa je, je veľmi silný. Silný trh, dokonca aj silnejšie v našej perspektíve než Amerika, hoci vidíme viacej potenciálu v Amerike, takže to je jeden z tých nejakých bodov, kde sa chceme ešte ďalej vyvíjať. Sme tam zastúpení, ale podľa mňa by sme ešte viacej mali zatlačiť. Mňa sa tak strašne páči tá mentalita tých ľudí, Američanov, aspoň s tými, s ktorými pracujem, sú takí veľmi proaktívny, akože sú to možno také klišia, ale fakt to, tomu tak je, hej, že proste nesústredujú sa na veci, ktoré sa nedajú spraviť, ale na tie, ktoré sa dajú, takže máme tam do, do, dosť dobrú kooperáciu, proste možno takú nejakú DNAčkovú <coughs> s nimi, takže myslím si, že tam by sme vedeli viacej zabojovať, ale aj tie ostatné trhy s, s, sa dobre vyvíjajú. <coughs> Japonsko, Ázia, <coughs> arabské krajiny. My, my sme mali jeden taký projekt, ktorý bol chystaný uh, pre expo, ktoré sa konalo v roku 2020, čo? áno, ale kvôli covidu sa to všem posunulo, nevadí, pre, pre jednu arabskú spoločnosť sme dodávali kamery a oni robili na, na, na základe toho um, test na covid zo vzorky krvi. Niečo také tam mali rozchytané. Samozrejme, my o veľa projektoch potom už ani nevieme, kde, ako, sa so, čo použijú, ale vyslovene vtedy kúpili možno aj zo tisíc kamier. A tie informácie, ktoré sme mali, že vlastne oni na tom robili taký, taký výskupný aparatus, ktorý robil momentálny nejaký vyhodnocovač covidu, aby vlastne tam ľudia nemuseli proste smrkať a čakať proste hey. dve hodiny a tak ďalej. Takže taký nejaký univerzálny test. Takže aj v tých arabských krajinách je, je veľa akože nejakého výskumu vývoju. No, takže všade, kde sa pozrieme. V Norsku teraz máme, tie, tie, čo som už možno párkrát spomínal, je tá jedna firma, ktorá tam z tých lososov odstreluje parazitov a tak ďalej. Takže mm -hmm. Možno je toto, sú všetko také, také pozbudzovače, ktoré mm -hmm. sa človek tak obozrie a hovorím, možno viacej než polovice aplikácií ani nevieme, kde sa použijú, ale minimálne z tých, čo vieme, tak, tak <kým> pridáva to taký úsmev na tvári, že vlastne aj, aj tak sa dá. Mm -hmm. Aj tu sa použite. Možno ešte aj také pozbudenie tým ľuďom na Slovensku preskočím, že Vnímaš tam, že by mali akože Slováci, ktorí, lebo jeden z najväčších problémov je, že tie firmy, keď chcú byť na Slovensku, tak Slovensko pre niektoré firmy môže byť relatívne malý trh. Mm -hmm. Logika je potom ísť prvé Čechy a tak, ale, ale si myslím, že veľa, veľa ľudí rozmýšľa v tomto veľmi limitovane. Hej, ako keby, že ísť ďalej, e, rásť cez regióny. Vnímaš tam také niečo, že čoho by sa mali uh, prečo by sa nemali báť, alebo vnímaš to niečo, že, fú, že máme tam nevýhodu oproti iným krajinám. Ja si myslím, že toto vôbec je problém, lebo zase možno mám nejaké také skreslené informácie, ale minimálne tie ľudia, čo sa prezentovali aj na tom Force. keď hlavne pamätám, tak napríklad tá firma, čo tam vyrábala kompresory, tak ich najviac vyvážala niekde tuto do Európy, do nejakého Nemecka, lebo tie, tie kompresory vtedy tiež cez COVID boli dôležité, lebo pumpovali kyslík tým, ľuďom, čo sa dusili. Takže a a tá, tá, firma, čo vyrába čovky, tu, tu, tu tuším, ich exportovala do Južnej Amerike. Tak akože podľa mňa, keď sa čovka dá exportovať do Južnej Ameriky, tak všetko je možné. <laughs> OK, každopádne tam žiadne bariéry určite neexistujú, je to možno iba v nejakom nastavení v hlave. Uh, dobre. Keby si... Ty máš podľa mňa taký zvláštny, ja to aspoň tak vnímam subjektívne, taký zvláštny príbeh, že si vlastne dlhé, dlhé roky robil na, na vývoji. A teraz uh, manažuješ uh, celú firmu, aspoň tak rozumiem, hej, že k tomu vývoju už asi sa veľmi nedostaneš reálne, či? Ale hej, ale hej, hej, hej. hej. ja sa tak aj, aj rád prezentujem, akože sam, samozrejme menej toho času, ja som mal také, také um, Gro, ale to, to som bol aj tak nastavený a explicitne, že, že cítil som, že mi to ide, tak som do toho investoval proste dosť veľa času, proste 10 rokov, 15 rokov na, mm -hmm. na to, aby som si vybudoval um, tú takú znalosť technologickú a také, um, um, taký fach ako keby, aj, že proste, celkom dobre viem navrhovať tie dosky a robiť mechaniku okolo toho a tak ďalej. <coughs> Systemovo rozmýšľať o projektoch a tak ďalej. A teraz samozrejme veľa času <coughs> investujem do, do, do riadenia firmy, mm -hmm. aj do komunikácie medzi našimi oddeleniami, s externými partnermi, získavania nových projektov. <coughs> Ale veľmi rád sa držím vlastne aj to, toho nejakého uh, dizajnerského uh, základu, takže <coughs> ja vlastne tesne predtým, ako som sa stal, vlastne som sa chopil tejto pozície manažerskej, som už vlastne bol z takého technologického hľadiska vypracovaný tak, že som pokrýval asi tri alebo štyri rôzne a, a, oblasti v ohľadu vývoja, takže bolo to aj navrhovanie dos dosiek plnoplošných spojov, takže elektronika, tam takéto tie veci, aj mechanika, vedel som frezovať na CNC, -čku, vedel som navrhnúť mechaniku, CAD, CAM, proste a, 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 a drawingy a tak ďalej softwareové programovanie, takže na nízkom úrovni C, C++ a tak ďalej, firmwareové programovanie, takže vlastne programy na FPGAčky, písanie vo Verilogu a tak ďalej. Takže vlastne mal som, fakticky akože sme mali, bolo to síce nesystematické, ale niekoľko takých projektov, kde som vedel vlastne, možno skoro aj celú kameru akože veľ, veľkú časť mm -hmm. je pokryť. A bolo to super efektívne, lebo človek sa nemusí sám zo sebou dohadovať, že navrhuješ elektroniku, navrhuješ mechaniku, takže tak jednu navrhne, dodoľaďuješ obi dve, aby ti to sadlo a vlastne a dopredu, keďže robíš aj Verilog kód, tak, tak si tam dáš FPGAčku, tak aby to aj výkon dalo a ešte si to naprogramuješ a aby ti to obrázok dalo, takže da, dalo sa ten cyklus proste pochytiť. Uh, teraz samozrejme, keď, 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 investujem veľa času do, do manažerských vecí, tak mm. niektoré z týchto oborov kvázi som prenechal kolegom, no, oni tam vždy boli a aj, aj sa venovali týmto veciam, takže už pri CNC nefrezujem, <hým> viem si s chalami pokecať, že, že aké, aké nástroje používajú, ako tu a tak ďalej, ako sa im darí vo verilogu nepíšem, respektíve možno zo pár nejakých projektov, ale napríklad tá komunikácia so zákazníkmi, keď, keď, keď tam navrhujeme nejaké veci, že, že potrebujú nájsť nejaké riešenie, tak tam viem uplatniť všetky tieto veci. Aby, aby som vecne navrhol nejaké mm -hmm. veci. že nie je to tak, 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 taký manažerský rozhovor, že no, vyzerá to zaujímavo, naši experti sa na to určite pozrú a tak ďalej. Nájdu riešenie. <laughs> Nájdu riešenie, ale viem samým to riešenie nájsť. A, pod každým z tých, z tých vecí sa viem podpísať, že, mm -hmm. že to bude fungovať a teraz sa už viem podpísať aj, aj marketingovo, kvázi finančne, že to bude fungovať. Takže mm -hmm. aj, aj toto som si tam pribalil. Ale napríklad doteraz, akože by som to tak vyhodnotil, možno 20-30 času minimálne sa sa venujem vlastne návrhu nových dosiek plošných spojov a tak ďalej. Mm -hmm. Takže moje obľúbené pracovné dni <hým> sú vieš, aké sobota a nedela. <hým> Lebo vtedy sa viem vlastne... Venovať. Áno, áno, aj tejto činnosti. <hým> No, takže my, myslím si, že je to veľmi dôležité, akože, neviem, možno pre mňa ako kvázi, inžiniera, hej, že, že to mm -hmm. udržiava tak, tak trošku kontakt s realitou, lebo mm -hmm. dosky plošných spojov a mechanika neodpúšťajú, tam to no, trošku to usporiadáva nejakú takú myseľ, že, že ostávaš tak, tak jedno noho na zemi, kvázi. že nepohybuješ sa tam v nejakých oblakoch, ja neviem, nejakých makročísiel a transferov a tak ďalej. Mm -hmm. Pre mňa osobne je to veľmi dôležité. Mám dobrý príklad svojho otca. Ten už má cez 70 rokov a stále sa tomu venuje. <coughs> Takže on, on tam u seba sedí <coughs> v svojom kráľovstve a vymýšľa nové technológie. Pán Vedátor, proste. <coughs> niektoré sú spriaznené s kamerami, niektoré sú už úplne ustrelené, ale venuje sa tam minule tam. Vo vákume vyparoval nejaké indium a naprašoval ho nejak radiačno, nie radiačno, ale ako vyžarovacie, proste na nejaké materiály, nanášanie, že ježiši maria. ja som to len na video proste snímal, že čo tam vlastne robí a potom som si to cez ChatGPT a Google proste študoval, že vlastne pri akej teplote sa odparuje meď a tak. <coughs> Takže takýmto veciam sa, sa, zvenuje zase on. A toto to zase jeho tiež takto drží <coughs> za v živote. Prepač, keď, keď sme, pri tom, uh, kde vidíš uh, kde vidíš vašu firmu o niekoľko rokov? Kam sa pozeráte? Čo sú také tie výzvy pred vami do budúcna? <kým> Nevidím tam nejaké, nejaké, nejaké zásadné zmeny, že, že proste teraz sme robili kamerami a od dnes ideme robiť, ja neviem, regále alebo, de alebo lietadla alebo niečo také. Mm -hmm. Samozrejme, budeme sa vyvíjať. Po, po našej nejakej nasadnutej trajektórie, takže aj všetky tieto dôležité veci, čo sme mali uh, zachovať si svoju unikátnosť, technologickú výspelosť, uh, tie tri kľúčové slova zachovať a vyvíjať, uh, rozširovať marketing, sales, uh, klientské portfólio, takže všetky tieto veci. Ak akože keby som to mal nejak, nejak pinpointnúť, akože chcel by som tam ešte viacej z, uh, zlepšiť, zväčšiť, uh, Uh, taký sustainability, takže um, nejakú pevnosť toho celého, um, istotu. Ako formou, ako to myslíš? Uh, napríklad organicky sa rozširujeme, organicky rastieme, takže napríklad aj v rámci R&D, aj v rámci, aj v rámci napríklad výroby a tak ďalej, mm -hmm. chcem, aby tam viacero ľudí boli zastupiteľní medzi sebou, takže mm -hmm. keď ja, my, my fakt akože ešte pred pár rokmi, keď jeden človek išiel na dovolenku, tak dva týždne proste tú jednu vec, čo on robil, nikto iný sa jej nevedel chytiť, hej, takže to vytvára taký stres aj na tých ľudí a aj na tú samotnú organizáciu, takže takú viac väčšiu zastupiteľnosť, formalizáciu nejakých procesov, mm -hmm. aby bolo jasné, aby to aj ten druhý človek robil takým istým spôsobom. Vidím tam veľký potenciál vlastne v, v, v ďalšom rozvoji na, na, našej, našej predajnej siete Myslím si, že tie produkty sú fakt výnimočné, sú fakt výborné a viem si predstaviť veľa aplikácií, kde, kde toto vieme využiť. Chcem tam ešte viacej spojiť, podarilo sa nám to aj, aj počas tej, tej, tej reorganizácie vybudovať ešte väčšiu dôveru, ešte väčšiu integráciu medzi našimi firmami spolu s predajnou sieťou, s firmou Xime a GmbH. Chcem tam, toto chcem ešte viacej prehlbiť, lebo tam napríklad vidím stále tam bol a stále tam ešte je potenciál pre získavanie nových projektov, nových zákazníkov, lebo fakticky náš na, predajný tím, to je tá prvá tvár, a prvý riadok e-mailu, ktorý vidí ten zákazník pri, a, pri tom, keď kontaktuje k e mail Takže no. chceme tam nastaviť a, nejaký proaktívnejší, ešte, ešte viacej proaktívnejší prístup, a, aby, aby oni vedeli vlastne nejakým spôsobom predať. A, Nielen štandardné naše produkty, ale aj tie naše schopnosti vybudovať nové produkty, špecializované, OEM, customization, aj proste, aby sme napríklad sa, sa vedeli v takýchto príkladoch chytiť. Aby, aby som to nemusel kvázi byť napríklad ja, furt, čo, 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 čo tam rozpráva, že aj toto sa dá spraviť a tak ďalej, lebo to, to viem zo svojho inžinierského základu, aby tam boli ďalší ľudia, čo toto vedia. Ale akože to toto už máme do veľkej miery vychytané samozrejme, ale stále je tam ten priestor, kde sa môžeme -hmm. zlepšovať. No a práve v tej, v tej americkej pobočke tá, tá, tam by sme to, v tej americkej pobočke tam máme vyslovene dvoch, troch ľudí, mm -hmm. ale myslím si, že tam by sme to mohli posilniť a viacej podchytiť takýchto firiem ako je Google, Facebook a tak ďalej, ich vývojové týmy. Mm -hmm. Predať tú našu unikátnosť. Zaujímavé. Aj tam uh, aj tam už teraz sa bavíte o nejakých svojich cieľoch, tam je tomu finančných, že kde, kde sa vidíte, alebo ste skôr takí, že, že pomaly rast krok za krokom, či máte už nejaké konkrétne ambície? Uh... Hmm. akože nemáme tam konkrétne číslo, že chceli by sme to zdvojnásobiť do 5 rokov, 5ročnicu alebo ja neviem mm -hmm. čo, ale určite by sme si chceli zachovať taký zdravý rast, ako máme teraz, mm -hmm. akože by cítime sa komfortne v, v tomto. To len pre divákov je radovo 10-20% také niečo? Či viac? Ja, naša EBITDA? Nie, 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 ten rast myslím, ten ten rast ako keby Je rast? Hej. Uh, Áno, 10-15, by som to tomu skôr tak uh -huh. povedal. Teraz to ešte pár rokov zakolisalo, keď sa na Finstat pozrieš. Uh, tam vlastne trošku nás zakolisali tie uh, komp čip čipová kríza komponentov, uh -huh. COVID, trošku to tak akože celé nabúral že my sme napríklad počas covidu mali akože super rast, o tom radšej nerozprávali s ľuďmi, čo vlastne kaviarne a tak, aby sme boli citliví, ale fakticky tie všetky projekty pokračovali a my sme sa tam ešte trošku zapojili, že vedeli sme zohnať nejaké komponenty, ktoré oborovské veľké firmy nevedeli zohnať a tak ďalej, kvôli našej nejakej šikovnosti a, a, a proste a podnikavosti. A, a, zase teraz nastu, na, našiel, tak, nastal taký moment, že vlastne všetky tie firmy, ktoré sa báli nedostupnosti kamer, oni sa im predzasobili, takže nás, te, te teraz naráža druhá vlna tsunami, hej, že, proste, že všetci naši zákazníci, veľa z nich, majú vlastne predzasobené na naše kamery. Takže teraz to išlo na pokles trošku. Ale mm -hmm. tam, sa, tam sa rádovo bavíme. Proste, ja tie cifry vidím, akože keď zoberieš ten Excelový graf a vyzumuješ to miliónkrát, tak tam, tam vidíš proste nejaký pohyb, akože ne, nemá to nejaký veľký vplyv na makroekonomiku, akože vidím tam tie trendy, ale hej, myslím si, že ten taký udržateľný rast 10-15%, možno, možno 10-15% je ešte také optimistické, ale mm -hmm. ten, ten minimum, kolegovia z marketingu z sa robili taký, taký prieskum, výskum ešte pár rokov dozadu ohľadom rastu samotného trhu. Te, z vlastne, tej kategórie? Vaše, to z našej kategórie, hej, a, podľa ich vlastne prieskumov a nejakej analytiky, ten trh rastie 7-8%. Okay. Takže to by som povedal, že je taká minimálna cifra pre nás, lebo potom budeme vlastne klesať, keď sa tohto nebudeme držať. Mm -hmm. Hej. Ale zase nechcel by som ísť do nejakých... Není to ani cieľ. Že proste, akože, všetko sa dá, ke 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 keď si stanovíš cieľ a chytíš sa ho. Ale myslím si, že konkrétne tento cieľ, že keby som fakt akože dal, že chceme zdvojnásobiť proste, ja neviem... A zisky firmy, hmm. tak, a toto by bol fakt ten najdôležitejší cieľ, tak asi by sme začali robiť tých 100 tisíc kamier. Hej, možno tá EBITDA by potom klesla, alebo také niečo, bolo by to menej udržateľné, alebo by sme prestali robiť kamery, alebo popri kamerách robili aj nejaké systémy, hej, alebo niečo na tento spôsob, že tam sa dá viacej zarobiť, ale <kým> ten náš hlavný cieľ nie finančný, tie financie pomáhajú, pomáhajú nám proste investovať do nových projektov, do nových zariadení, do, do, nových ľudí a tak ďalej. Ale ten teda náš cieľ je proste zachovať si tú vlastnú technickú integritu a zachovať si proste tú, tú stabilnosť našej firmy, zachovať si ten dobrý pocit toho, keď, keď tieto veci robíme. Takže toto si myslím, že je dôležitejšie, než krátkodobo vystreliť proste so ziskami proste na dvojnásobok a potom sa spustiť ešte nižšie. Určite, určite súhlas. Ne? Alebo by sme potom by sme museli potom možno zmeniť celý manažment. Toto už asi ti investiční bankery by vedeli lepšie pomôcť, ja som v tomto taký amatér. By sme asi potrebovali sa presťahovať do menej kvalitnej budovy, odobrať inžinierom osciloskopy, proste outsourcovať polovicu do, do, do Indie, dať tam ďalších 20 manažerov, proste a bol by to asi iný model. Mm -hmm. a teraz to, čo robíme a ako to robíme, nás bavia a naplňa, tak. Prečo by sme to mali radikálne meniť? Prečo tak? Michal, keď si predstavíš, že by si mal dneska tú možnosť mať stroj času a poslať si spätne, uh, sám sebe uh, nejaký, nejaký odkaz, čo by tu bolo? Huh. to bolo? Do minulosti samozrejme. To je dobrá otázka. Uh, akože úprimne povedané nemám nejaký taký, že, že tragický osud, <laughs> niečo také, že kde by som sa potreboval varovať, že, že tam nechoď, ale... <laughs> Nie <Nedolávať laughs> do práva, no, no, no. takže, takže vyslovene takúto nejakú motiváciu by som, by som nemal, že niečo zásadné zmeniť, akože Ne nemám nejaké veľké problémy, alebo <kým> nejaké, nejaké také, čo by som fakt že, že nejak ľutoval, alebo mm -hmm. čo by nejak, nejak radikálne zmenili môj život v neprospech, alebo by poškodili nekomu inému, okay. nevedomu a tak ďalej. Že by som to asi nevidel nejakú motiváciu a Naopak by som, čo ja viem, by som asi prišiel o tú srandu, hej. Myslel, že nič mu nehovor, No, no, že proste ne, ne keby, keby, asi, asi by som nerobil nejaký intervenience, proste ne, ne, nech si odžije ten svoj život tak, ako žije, lebo potom sa mu možno nabúra nejaké nejaké predstavy fatalistické, alebo niečo také. Takže asi by som to nechal nechal tak. Mo, možno, možno, možno by, som, by som urobil nejaký žart, alebo niečo také, že by som možno povedal niečo astrologovi, že povedz mu, navešti mu toto, ale niečo také, že o čom ne, ne netuší, že, že, sa môže stať a nech mu to hryzie hlavou. Nech to je zabavnejšie. No, nech je to zabavnejšie, ale nebuď príliš akože očividný. <laughs> Michal, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a za tento rozhovor. Ďakujem. Ja ďakujem.